Dobrý deň, teším sa, že vás môžem privítať pri sledovaní novej časti cestovateľského magazínu Check-in. Dnes vám ponúkneme ďalší zaujímavý tip na výlet za hranice všedných dní. V štúdiu vítam aj sprievodkyňu cestovnej kancelárie Satur, pani Kris Chilovú. Dobrý deň. Dobrý deň. No a kam dnes pôjdeme? Vyrazíme na sever Pyrenejského poloostrova. Do španielského mesta, založeného Rímanmi v 1. storočí pred našim letopočtom, v ktorom sa snúbia kultúrne poklady s tými prírodnými. Nebudem vás ďalej napínať. Ide sa do Santanderu. Santander. Prístavné mesto ležiace na severe Španielska, ktoré je hlavným centrom španielského autonómneho spoločenstva Cantabria. Žije v ňom vyše 170 000 obyvateľov. Vyrástlo na miestach, na ktorých založili Rimania prístav už v 1. storočí pred našim letopočtom. S morom je úzko prepojené do dnešných čias. Začiatkom 20. storočia tu rád trávil svoj čas aj španielský kráľ Alfons XIII. Cantabria, teda región, ktorého je Santander najdôležitejším centrom, sa člení na pobrežnú a hornatú vnútrozemskú časť. Nachádza sa tu až 7 rôznych prírodných parkov a 11 miest svetového kultúrneho dedičstva UNESCO. Najznámejším z nich je jaskyňa Altamira. Pani Chilová, čím je pre vás Santander zaujímavý? Santander a oblasť Cantabrie si mňa osobne získala svojou výnimočnosťou, jedinečnosťou v rámci Španielska. Úplne tu zabudnete na klasické klišé o flamenku, bičích zápasoch a sieste a nájdete tu tzv. Zelené Španielsko, España Verde. A práve tá príroda, čistá, nedotknutá príroda najviac očarila mňa. Vysoké hory, zalesnené svahy, veľmi dramatické skalnaté útesy. A určite musím spomenúť, že v tejto oblasti sa nachádza vyše 6500 jaskyň, aj tá slávna známa Altamira, ktorá je považovaná za Sixtínskú kaplnku praveku. Tak mňa ste zaujali a určite aj našich divákov, tak si poďme povedať viac, čo ponúka pre návštevníkov. Santander a Cantabria sú najmä o tých prírodných scenériách. Santander je kombináciou hôr, pobytu pri mori, kráľovskej histórie a veľmi elegantnej architektúry. Užijete si pláže, nádherné pláže, ktoré sa nachádzajú v meste, pretože mesto je aj označované, že je to nevesta mori. Oplatí sa navštíviť historickú časť mesta, ktorá je však neveľká, pretože Santander bol takmer úplne zničený počas požiaru v roku 1941. Po tomto požiari sa podarilo zrekonštruovať veľmi atypickú santanderskú katedrálu, ktorá bola založená v 12. storočí ako súčasť miestneho opáctva. Môžete tu vidieť pôvodnú kaplnku Santo Cristo alebo veľmi zaujímavú gotickú krížovú chodbu. Ak uprednostňujete moderné umenie a avantgardu, tak odporúčam navštíviť umelecké centrum a galériu Botín, ktorá bola postavená v roku 2017 janovským architektom Renzom Pianim. Dnes je veľmi zaujímavo integrovaná v krásnom parku Pereda, takže počas prechádzky môžete obdivovať aj prírodné krásy a stromy, ktoré sa teda v tejto časti nachádzajú. Určite zaujímavou oblasťou je prístav Calderón, aj so známym bronzovým súsoším, ktoré nám pripomína deti zo sociálne znevýhodnených rodín, ktoré na prelome 19. a 20. storočia chodívali na toto miesto, aby sa potápali a vyťahovali mince, ktoré do mora hádzali náhodní turisti a niekedy aj samotní námorníci. Presúme sa tiež na ďalšie zaujímavé miesto, je to poloostrov Magdalena a ja viem o tom, že je tam krásny kráľovský palác. Čím oplýva toto miesto? Poloostrov Magdalena sa nachádza východne od centra mesta a začiatkom 20. storočia sa Santander stal obľúbeným letoviskom španielskej aristokracie a zároveň aj veľmi obľúbeným miestom španielskej kráľovskej rodiny. A tak v rokoch 1908 až 1912 bol postavený naozaj prekrásny palác
palác Magdalena pre kráľa Afonsa XIII. Vy môžete navštíviť toto najsymbolickejšie miesto a najemblematickejšie miesto a ponoriť sa trošku do atmosféry luxusu kráľovskej rodiny. Dnes je poloostrov Magdalena verejným parkom a súčasťou poloostrova je aj zaujímavé múzeum pod holým nebom, kde sú vystavené 3 galeóny, ktoré sú v podstate akoby kópiou lodí Krištofa Kolumbusa, a to vďaka dobrodruhovi a rodákovi zo Santanderu, pánovi Vitalovi Alsarovi. Pani Chylová, ktoré ďalšie miesta stoja za zmienku? Veľmi dôležitá súčasť kantábriského priemyslu je rybolov a s tým súvisiace spracovanie a konzervovanie rýb. Takže by som spomenula také centrum tohto priemyslu a to je veľmi malebné mestečko Santonia, kde si môžete v priamom prenose pozrieť proces konzervovania ančovičiek v olivovom oleji. Je to inak veľmi malebné mestečko, ktoré sa nachádza v zátoke a určite by som dala do pozornosti aj údolie Pasiego s bukovickou prírodou, kde ešte stále ľudia žijú v symbióze s prírodou a vy sa tu môžete ponoriť do histórie pastierov a ľudí z hôr. Koniec koncov Kantabrici boli v minulosti aj nazývaní, že sú to ľudia z hôr, keďže slovo Cantabria sa predpokladá, že pochádza z keltského kant, čo sú skaly alebo vrchy. Je to miesto, ktoré je vhodné na treky, cykloturistiku, pozorovanie vtákov alebo len teda na vyskúšanie miestnej gastronómie. Tak toto sú mestá a miesta, ale ja viem ešte o jednej zaujímavej lokalite, kde sa dá ísť a kde sa dajú pozerať zvieratka. Kde to je? Áno, je to prírodný park Kavarstena, ktorý je výnimočný v mnohých ohľadoch. Žije tu viac ako 120 druhov zvierat a to nie len teda tých pôvodných iberských, ako je medveď, vlk, ale aj exotické zvieratá privezané z Afriky. Toto miesto leží v oblasti, kde sa kedysi nachádzali bane, kde sa ťažila železná ruda. A zaujímavé je tým, že nie je to klasická zoologická záhrada, sú tu obrovské výbehy, kde sa snažia vytvoriť čo najprirodzenejšie prostredie pre zvieratá, takže vy ich máte možnosť obdivovať. Dá sa povedať, že v lone divej prírody. Je to vhodné pre rodiny s deťmi, je to výnimočný zážitok. Prešli sme toho veľmi veľa, vyhľadlo nám. Čo vyskúšať v tejto oblasti? Aké sú také špeciality? Opäť sme na brehu mora, takže základ sú ryby a morské plody. Ja by som spomenula napríklad almejas marineras, čo sú mušle naložené v tzv. Námorníckej omáčke. Základom je cibula, rajčinový pretlak, biele víno a servíruje sa to v typickom hlinenom kastroliku. Kto je skôr milovníkom mesa, tak tiež si príde na svoje. Je tu známe cocido montañés, jedlo, ktoré obľúbujú Kantábrici najmä v zimnom období, pretože je veľmi kalorické. Základom je biela fazula, listový kel a k tomu udená klobáska, slaninka a rebierka. V oblasti Santanderu a Kantábrie teda sa pije väčšinou cider, no a nesmiem zabudnúť aj na spomínané ančovičky v olivovom oleji, ktoré môžete ochutnať vo forme tzv. Pinchos. To sú malé porcie a občerstvenie, ktoré vám naservírujú v baroch a reštauráciách v podstate v celej severnej časti Španielska. Kedy je fajn ísť práve na výlet na toto krásne miesto? Ja si myslím, že Santander a Cantabria je ideálnym miestom od jary až do neskorej jesene. Znie to lákavo, ale náš dnešný čas už vypršal. Ďakujem vám, pani Chylová, že ste nám Santander ukázali veľmi zaujímavým spôsobom. Ja vám ďakujem za pozvanie. A vám ďakujem, že ste sa nechali zviesť a vybrali ste sa na jeho spoznávanie spolu s nami. Pevne verím, že sa vidíme aj o týždeň v rovnakom čase, na rovnakom mieste. Dovtedy sa majte krásne. Dovidenia.